Pucove začiatkom septembra začali s rozsiahlou rekonštrukciou koryta miestneho potoka. Ten už dlho robil vrásky na čele miestnym obyvateľom. Vylieval sa totiž z koryta a spôsoboval nepríjemnosti. Vďaka rekonštrukcii by už nemal zatápať domy a záhrady v jeho okolí. Pravidelné vylievanie vody z tohto koryta Pucovského potoka priviedlo miestnu samosprávu konať a začať rekonštrukciu tohto koryta. Ešte minulý rok podala miestna samospráva projekt na úpravu brehov potoka na environmentálny fond a pozitívna odozva nenechala na seba dlho čakať. V pláne sú dva úseky regulácie, ide o úsek Mlyn a časť pod Skalkami. Je naplánovaných 520 metrov, čiže tento rok sa urobí 132 metrov za 200 000 eur, kde spoluúčasť obce predstavuje 5%. To je 10 000 eur na tento rok, musí obec vyčleniť zo svojho rozpočtu na danú etapu. A pokračovať sa bude, hovorím, dovtedy, pokiaľ nebude celý projekt hotový, a to je 520 metrov. A časovo sa to nedá povedať podľa toho, aké bude dofinancie. Celková výška nákladov predstavuje 900 000 eur a z obecnej kasy ide na rekonštrukciu 5%. Bager momentálne vykopáva v korite rihu a zároveň pomáha premiestňovať balvany. Použitý kameň pochádza z obnoveného lomu v Bystričke. No je to všetko väčšinou žula, ktorá znesie, teda môže byť vo vode, kde sa nerozpúšťa vápence a tie mäkké kamene ako spod spádov, kde majú cestári, tak ten sa používať nemôže. Hoci je bližšie. V akom stave sú práce, ako pokračujete ďalej? No zatiaľ je to dobre, kým je fajný čas, dobrý čas, tak sa nám darí. Ide nám to pekne. Ďalšie etapy regulačných úprav budú pokračovať na budúci rok. Pre televíziu Orávia Janka Graňáková.